Takže ahojte, dúfam, že mám hlavu dobre, keďže to nahrávam sám. Vítam vás pri prvom videu na mojom YouTube channel. Moje meno je Pajo a zdravím vás z Kanady. A nebyť toho, že som si zabudol suspenzor na tréning, tak toto video by vôbec nevzniklo. Takže len vám skrátke opíšem môj deň, teda čo tomu predchádzalo. Mal som nejaké povinnosti ráno, ktoré som splnil samozrejme, potom som si spravil jedlo, taký klasický deň vo svete zápasníka a chystal sa na tréning večer. Čo sa týka zabúdania veci, tak ja už v podstate 2 roky sa mi pravidelne stáva, že furt si niečo zabudnem na tréning. Už som si aj zoznam robil, takže pracujem na tom. A čo sa týka suspenzora, tak mimo tréningov a zápasov som to vlastne ne že nenosil nikdy, ale nikdy som tomu neprikladal nejakú vážnosť. A v podstate odkedy som tu v Kanade, tak som to mal vlastne raz na sebe suspenzor. Keď ma vlastne rozhodca v K1 nepustil do zápasu bez suspenzoru, za čo mu ďakujem. Takže bol som v tomto nezodpovedný a určite vám neodporúčam, aby ste to robili. Čo sa týka samotného tréningu, tak každý piatok vlastne tu namávame sparingy. Tento piatok nebol ničím výnimočný, spravili sme si nejakú rozcvičku, zaviazali bandáže, klasika. Sa spáruje vlastne takým štýlom, že nejdeme žiadne bomby, ale taký ten americký štýl, že lightovo v podstate technicky spáruješ, aby hlava netrpela, aby si proste vyskúšal veci v tých sparingoch, aby si sa zlepšoval, aby si zapamätal tie kombinácie, čo si sa učil cez týždeň na tréningu, takže mne ten štýl celkom sedí. No a čo sa týka posledných sparingov, ktoré som absolvoval, tak cítil som sa v nich dobre a mal som chuť sa byť. Takže išiel som nejakých prvých 6 kôl, jak hovorím, išlo sa mi fakt dobre v tých sparingoch, aj mal som chuť, aj tréner ma chválil, takže všetko super. A potom vlastne prišlo to osudové kolo, iba sme si vlastne ťukali, v podstate je to kamarát, takže nič také hrozné sa nestalo. A potom mi vlastne kop mal ísť na brucho, bohužiaľ ja som tak ustúpil a vlastne dostal som to rovno ten push na gulu. Akurát čo si pamätám, tak som sa vlastne zastavil po tom kope, spadol na zem a zjapal na celý gym, alebo plakal, alebo kričal, niečo medzi tým. Takých dobrých minimálne 5 minút to bolo určite, ale neprikladal som tomu nejakú úplnú vážnosť, predsa len pár kopov som už na gule aj pri grapplingu, aj pri hocčom dostal. To sa proste stáva občas, takže nejak už som bol skúsený s tým, že však snáď predýcham trošku a bude lepšie. V ten deň som sa vlastne ešte bil ďalšie 2 kola potom, čo nebolo zrovna najrozumnejšie, a potom som vlastne išiel do sprchy, nejak som sa dotrepal domov, zobral som ešte psa von, však prečo ne. A vlastne začal si na to dávať ľadové obklady. Takže ešte som sa radil aj s mojim trénerom na Slovensku, že čo v tejto situácii vlastne robiť. On má tiež skúsenosti s týmto, pozdravujem, takže tak. A vlastne nejaké 2 dní som si na to dával čisto ľadové obklady pravidelne. Ešte tu mám aj solárny panel vlastne na regeneráciu. Takže dúfal som, že to prestane po nejakom čase, ale keďže neprestávalo,
tak som sa rozhodol v nedeľu ísť vlastne do nemocnice. Tam ma skontrolovali a poslali ma vlastne v pondelok na ultrazvuk, kde mi vlastne oznámili po tom ultrazvuku, že jednu gulu pravú mám na dve polovice a pokiaľ chcem mať niekedy v živote deti a chcem, aby mi tie orgány ešte fungovali, bolo by dobre ísť na operáciu. Takže som to samozrejme predýchaval, rozdýchaval, čo vám poviem, hrozný pocit. Môžeš mať zlomeniny hociaké. Samozrejme tie zlomeniny nezľahčujem, ale tento pocit to bolo fakt, že niečo hrozné. Už som si prešiel hociakými zraneniami, mal som problémy s chôdzou a neviem s čím iným, ale toto bolo fakt ako keby že iný level. Takisto som vedel, že budem mať nejakú dobu liečenia a nebudem môcť trénovať. Teraz v podstate iba začínam s nejakými stabilizáciami a takýmito vecami, takže vedel som, že ma to čaká, ale tak čo spravíš v takej situácii. Takže je jasné, že som súhlasil s operáciou. Nejakých 12 hodín som bol vlastne v nemocnici, kde mi robili prípravné vyšetrenia a teda. A nemohol som piť, nemohol som jesť, taká klasika predoperačná a vlastne okolo nejak polnoci ma z pondelka na utorok, to si doteraz pamätám, ma vlastne operovali, takže mi vlastne rezali rozkrok a vlastne tú gulu mi dávali dokopy, takže mňa reálne keď viezli na tú operačnú sálu, ja som si hovoril, že musím byť v kľude, že nepanikariť, že je to proste súčasť toho nášho fighterského života a za túto veci v podstate môžem sám, ale aj tak ma v tej situácii premohla panika a začal som zjapať a kričať, jak ma brali na tú operačnú sálu. Samozrejme som to podpísal, vedel som, že to musím podpísať, ale pri tom, jak som podpisoval ten papier, tak znovu som zjapal a kričal, hrozné pocity, takže neprajem to ani, jak by som to povedal, najväčšiemu nepriateľovi, takže tak. No a vlastne horšie než tá operácia by som povedal je tá samotná predstava toho, že ti budú vlastne rezať ten rozkrok a že ti tam niečo budú robiť, lebo je to v podstate orgán a koža ako každý iný v tele, čo máš, takže zašijú ti to, pár dní ťa to bolí a potom vlastne začínaš normálne fungovať, čo je aj môj prípad a za čo som vlastne vďačný. Takže o týždeň už vlastne mám dneska po kontrole, pozdravujem pána lekára a vlastne o týždeň už by som mal naspäť. Už mám vlastne aj povolené plávanie, začať dvíhať váhy takisto a takisto MMA ešte ne, ale nejaký box alebo takéto už budem môcť robiť, takže sa teším. Napriek tomu, že to bola fakt nepríjemná životná skúsenosť, tak som rád, že som to riešil vlastne tou operáciou. Verím, že sa na mojej chybe poučíte, že keď budete mať nejaké zranenie a budete cítiť, že to je proste vážne, ja proste v normálnych situáciách, ako by som povedal, proste nevalám sa, nejdem k zemi v gyme, proste som bojovník a nepotrebujem ani simulovať, ani nič, čiže keď ja sa zvalím k tej zemi, proste po tom kope a proste tam ležím 5 minút, tak si môžete byť istí, že to je niečo vážne a takisto keď vy niečo cítite, že máte s telom, tak určite
choďte k tomu lekárovi, neodkladajte to. Mňa to mohlo stať veľa, ale som rád, že nakoniec sme to vyriešili tak, jak sme to vyriešili a tým by som to asi uzavrel. Takže verím, že dnešný diel sa vám bude ľúbiť. Takisto budeme rád aj za follow, prípadne za lajky, za nejaké reakcie, za zdieľania a určite toto nebude jednorazová aktivita, takže budem tu určite pridávať nejaké zaujímavosti. Momentálne som v Kanade a uvidíme, že kde budem. Takže tak, čaute. Remember, every morning you have two choices. Continue to sleep with your dreams or wake up and chase them. Time is your most valuable asset. Wasted time is your biggest mistake. The past has no power over the present moment. The choice is yours, but don't let your dreams slip away while you're still in bed. Be happy with what you have while working for what you want. Focus on becoming a better version of yourself every day and let your progress be your motivation. Discipline and obsession will take you further than passion ever will. The past is in your head, the future is in your hands.